Marketing 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pastadistu. Viete, čo sú barefooty? Peter Brezany vie, lebo už takmer 3 roky šéfuje marketing vo firme Bílenka. Značka Bílenka je známa ako výrobca barefoot obuvy aj za hranicami Slovenska. Začať nosiť barefooty to nie je len tak, lebo tým vlastne meníte celý spôsob toho, ako chodíte. A rozhodujú sa ľudia o nákupe barefoot obuvy dlho? A ako značka Bilenka pracuje na tom, aby toto rozhodnutie urýchlila? A monitorujú nákupnú cestu zákazníka? Moje meno je Jan Laurenčík a vy sledujete 26. časť relácie Marketing k obedu. Sledovať ju môžete vo vašej obľúbenej podcastovej appke alebo na YouTube. Peter, vítaj v relácii Marketing obedu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja som nedávno zapol Netflix a videl som tam film, ktorý sa volá Barefoot a ja som si pomyslel, že to nemyslia vážne, že už ja je aj Film o barefoot topánkach a potom som zistil, že to je len uh, anglický názov alebo anglický preklad filmu, filmu Po strništi boss. Uh -huh. uh, predpokladám, že tam bude ten človek asi chodiť bosy niekde proste po nejakých strništiach alebo tak. A rovno sa ťa spýtam, že čo to vlastne sú tie barefoot topánky? Ja som tento film nevidel, ale barefoot topánky sú to paky, ktoré splňujú niekoľko charakteristík. Jedna z charakteristík je, je, že tá špička na to pánky vpredu je dostatočne široká na to, aby neobmedzovala tvoje prsty. Čiže máš tam posne chodidlo a prsty na chodidle veľmi prirodzene. Druhá charakteristika je, že tam je zero drop. To znamená, že peta a špička chodidla je v rovnakej rovine. Nie je tam žiaden opetok alebo podpetok. A ďalšia charakteristika, že je flexibilita. To znamená, že tá topánka je po väčšine tak flexibilná, že dokážeš zrolovať do takého šúlku a tým pádom na tvoje chodidlo môže pracovať úplne prirodzene. Že celá tá myšlienka barefootu, alebo teda, že chodenie ako keby na boso pri topánkach, je, aby si chodil pohodlne a čo najprirodzenejšie. Nepovedal si nič o nejakej tenkej podrážke. Ja som si to predstavoval tak, že tá podrážka bude taká tenká, že vlastne budem cítiť každý jeden kamienok na ceste, čo, čo teda pôjdem po ňom. Ale ty si to nepovedal, čiže nie sú tie podrážky nejaké tenké? Sú tenšie, tam ide hlavne o tú flexibilitu. Nie je vyslovene dané, že uh, koľko by mala mať, je tak akceptované na trhu v ultra medzi barefootovými značkami, že do 6 mm sa považuje barefootová podrážka. Čiže naozaj tenká je, dokonca jeden konkurent to komunikuje, ako ultra tenká podrážka. Čiže oni sú tenké, ale tým, že chceš tu robiť aj praktické a predsa tu to chodilo by malo byť chránené, tak nie je to o tom, že by si cítil každý jeden kamienok. My sme v začiatkoch mali dokonca kaučokové podrážky 4 mm a vtedy ten pocit z toho podkladu bol veľmi dobrý, že si cítil naozaj že veľa, ale nebolo to nepríjemné. A dnes máme topanky, ktoré sú hlavne z TPUčka. A čo je TPUčko? To je tak termoplast, nejaká vzľúčenia niekoľkých, niekoľkých takýchto plastických materiálov. A hlavne kvôli tomu, že to je odolnejšie, lepšie to izoluje od povrchu, čo sa týka teploty, hlavne v zime a tak. Ale už máme aj podrážky, ktoré sú kombinácia povedzme, že 4 mm, to je tá akože, naozaj hrúbka plná a potom je tam výstupok a ten výstupok ťa dokáže napríklad na zimnej obuvi zase vzdialiť od tej od, od, toho, od tej od toho podkladu a tým pádom máš lepšiu, lepší feeling z toho, že nie je ti zima a tým, že to je len výstupok je nejaký grip tak stále tá flexibilita lebo sú dostatočne široké medzery medzi nimi a nešmýka sa ti a podobne No to je zimné to pánky, dobre si to spomenul ja som videl na webe, že ich predávate mm -hmm. Čiže normálne sa cítiš v tom komfortne aj v zime, bez je toho, úplne, že, že je úplne v pohode. Ne, ne, čo, čo, Aké to porovnám s nejakými bežnými zimnými topánkami, ktoré si dám, keď sa idem napríklad niekde lyžovať, čo majú hrubizné podrážky a majú tam všelijaký dezen, aby sa mi nešmikalo, tak aké máte podrážky na tých zimných topánkach, aby som normálne dokázal chodiť po ľade alebo šmiklavom snehu? Ten dezen je podľa mňa že podobný, že tam nie je nejaký extrémny rozdiel, že máme tie výstupky dokonca teraz 5 mm. O, takže aj tam máme rôzne typy podrážok s rôznym gripom. Tam je o, ten grip je tak navrhnutý, aby sa ti nešmikalo, akože, ale na ľade sa ti bude vždycky šmikať. Tak, takže nemôžeš to, nemôžeš povedať, že že sa ti šmíka menej alebo viacej oproti nejakým klasickým. Podľa mňa to je veľmi že podobné. A čo sa týka tej zimy, tak to je do veľkej miery individuálne v tom, že každý zniesie inú zimu, že pre mňa to je možno OK, pre niekoho to už nebude OK. A veľa to súvisí s tým, že ako máš prekrvené chodidla. A práve v barefootoch máš prekrvené chodidla väčšinou viacej. Že ty, keď chodíš, tak tvoje chodidlo o mnoho viac pracuje v barefootoch ako v klasickej obuvi, kde máš nohu pevne zviazanú, utlačenú, prsty spúčené a podobne. Čiže keď funguješ a chodíš, tak je to určite príjemnejšie a podľa mňa nehrá moc veľkú rolu to, že, to je, že je zima a jednak máme dokonca v snehu, ktoré robíme, máme aj o, špeciálne vložky, je tam ešte jedna vrstva, ktorá je hliníková a ešte viacej izoluje, že rátame s tým. A do klasických si vieš dokúpiť napríklad merino vložky, čiže je to o mnoho zase pocitovo teplejšie. A Akože dokáže si splniť ten komfort. Keby si stal na mieste a mal by si nejaké... práve chcem povedať, že keď teraz som viackrát tento týždeň, alebo posledné to týždeň mm. stal na mieste, lebo sme niekde pili varené mm -hmm. víno pri, nejakom, pri nejakej mm -hmm. kaviarni alebo niečom takom, tak čo vtedy? No, ja si... Ja, ja si sam... niečo iné vtedy, čo? Nie. Práve že nie, lebo ja mám... Zase ma možná... zahreje ten alkohol, nie? O, to som si není istý, závisí koľko to vypieš, ale o, pri tých topánkach, ktoré napríklad mám aj také, ktoré sú goračové, sú vhodné aj na zimu a tak ďalej a keď stojím niekde na punči, tak mi je takisto zima. Lebo stojíš, proste tvoje nohy nie sú natoľko prekrvené a môže tam byť síce 2 cm, ale aj taký ten chlad prejde, tomu nezabrániš, možno to bude trvať o... 10-15 minút dlhšie, to si teraz vymýšľam tú hodnotu, nejaký krátky čas, ale aj tak premrzneš od noh, keď budeš stať. A keď budeš stať v barefootoch o, našich a budeš tam mať merino vložku a budeš tam mať náš nejaký topkový model, ktorý sú povedme, že snehule no, do naj, najhoršieho počasia, tak ten pocit nebude výrazne horší, alebo možno bude rovnaký to už strašne závisí od toho, aké sú tie konkrétne topánky. Možno bežné, z nejakej bežnej siete topánky za 40 eur, budeš mať v nich horší pocit, alebo dokonca čížmy, ktoré sú na opätku pred dámy, tak v nich bude väčšia zima ako v našich dobrých, napríklad model Winter, čo máme. Zhodneme sa na tom, po všetkých týchto informáciách, čo si povedal, že je barefoot zmena spôsobu chôdze, absolútne dramatická, revolučná, tak? Určite áno, pretože tým, že bežná, tá klasická obu, nie je flexibilná a tým pádom tvoje tvoj chodilo tak nepracuje a chráni ťa výraznejšie pred nerovnosťami a tak ďalej. To ako keby si dal ortézu, keď nemusíš a ako keby trošku súpluje to, že robíš niečo zle. Čiže ty si vieš vybudovať zlé návyky keď to nosíš 20 rokov nesprávnu obu, tak jednoducho ty začneš chodiť zle a nemusíš mať problém, pretože tá obu, ktorá je konvenčná, ti to chráni, nerobí ti to nepríjemné. Ale dúpeš na pety, chodíš možno čaptavo a podobne, ale keď to budeš robiť v barefoote, tak ti to bude vadiť. Jednoducho. Nebude to pre teba príjemné chodenie. Preto barefoot ťa začne učiť a nie do začiatku. Aha, tvojmu telu dá signál, že robíš niečo zle a ty začneš našlapovať inak Začneš inak našlopovať, inak chodiť o, a tým pádom to bude mať pozitívny efekt celkovo na, na tvoju chrbticu, na tvoj postoj. O, tým, že presne tam nie je ten o, podpetok, tak sa zmení tvoj, tvoja chôdza, ale to nie je len, že o chôdzi a o chodidlách, ale to je proste o postoji, o tvojej hlave, o krčnej chrbtici. O, veľa ľudí, ktorí začali nosiť barefooty, mi dali feedback osobne, že, že prestala ich boliť hlava. Jednoducho chodili zle, tým, že mali ťažisko posunuté inde, hrbili sa, tak od krčnej chrptice častokrát vzniká problém s bolestiami hlavy. A im toto časom odpadlo. Takisto zmenili spôsob našlapovania, lepšie sa im prekrvovali nohy, má, mozog má viac informácií o tom, ako človek chodí, inak balansuješ, tak zase to malo ich pozitívny efekt na, na ich chôdzu, na ich život, na všetko. A ja mám takú hypotézu, keď toto hovoríš, znie to celé naozaj uh, super, ľahkavo, ale myslím si, že aby sa človek vlastne rozhodol, že on chce vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny a začať nosiť barefooty, takže to rozhodnutie nejakú dobu trvá a že tá doba podľa mňa vôbec nemusí byť krátka. Ja som o barefootok prvýkrát počul uh, a neviem, či to bol úplne prvýkrát, ale taká bývalá klientka, Mia Štepanovská, ona, uh -huh. neviem presne, ako sa volá je značka, to som zabudol, ale niekde v Karlovke mali, v takom kontajneri peknom, presklenom mali, alebo majú predajňu, podľa mňa. A že som už počul o tom dávno a som si povedal, že asi to bude niečo, čo je dobré, ale doteraz som si žiadne barefooty nekúpil a to budú možno, že už aj 3 roky. Predpokladám, že to niekedy urobím, že si takéto topánky kúpim, ale že Myslím si, že to rozhodnutie trvá dlho. Súhlasíš s tým alebo nesúhlasíš? No pokiaľ je to už presvedčený Berfu, tak Berfu to nie je, že je dva roky. Tu je značka, ktorá je lídrom na trhu, tak tá je tu, myslím, že 13 rokov. A po celom svete predáva Berfutové topánky. A aj na Slovensku a v Čechách majú pomerne že silnú pozíciu. Dlhodobo. My sme tu 4 roky. Čiže my to vnímame o mnoho kratšie. A ten trend je stále silnejší. A hlavne preto, že tí rozhodnutí, ktorí už raz začnú nosiť alebo vyskúšajú barefoot, tak väčšinou pri tom ostávajú. Že jasné, že a ja mám doma nabehanie iné, iné topánky, keď idem do tatier, takisto mám iné topánky. A že nie som ultraortodoxný v tom, že len barefooty. Však to je, to je jasné, ale Uh, je to tak pohodlné že, a návykové, že ty keď začneš nosiť barefoot, tak si prirodzene začneš vyberať pohodlné topánky, či na zimu a hľadáš. A, a ten, vý, ten, výber je teraz už taký široký a tak dostatočne kvalitný, že dokážeš nosiť celoročne berfutové topánky. A potom sú tu ľudia, ktorí o tom počuli, je to pre nich nové a presne že váhajú. A to závisí od toho, že v ktorej sú skupine. či to je nejaký early adapter, aj ochotný to vyskúšať. Jednak aj keby prekažka na tom trhu je, že sú to väčšinou drahšie topánky. Ja poviem, že priemerná cena je 150 eur. teraz v zime, u našich určite, u niektorých zahraničných modelov ešte viac. Že to drahé, že neurobiš to asi spontánne, to rozhodnutie. Ale to, či to trvá, že deň, alebo 3, alebo 5, tak možno by som to takto nepovedal, negeneralizoval by som to. Lebo ak sa pozriem, že na, hard data úplne, že do Google Analytics, tak vidím, že človek príde dvakrát a kúpi. že keď už príde na ten web. Lenže on tedy nevzniklo to, o, to akože rozvzniklo finálne rozhodnutie, že kúpim, ale on už o tom uvažoval dlhšie. Že to presvedčenie... A toto dlhšie, to je koľko to trvá? Máš poňatia o tom, alebo? Áno, že keď sa zoberám, že koľkokrát ja musím ako keby dosiahnuť o, zacielenie toho človeka, a kým sa k nám dostane a urobí presne to, čo som už hovoril, tak to je priemer, že 10 krát. Že 10 krát mu ukážem o, reklamu na Facebooku, na YouTube, alebo v, niekde v gdn a podobne. Že, že to, je, to je taký, že priemer, jasné, nemusí to byť. Dobre, toto to desaťkrát to bude možno, že v týždňoch až v nízkom počte mesiacov. Vieme, že v Analytics vieme, ak sa nemýlim, teda ja som není úplne, že webový analytik, ale uh -huh. podľa mňa tam je nejaký strop na, na tú to dĺžku toho... Konverznej cesty? Konverznej cesty, alebo jak to nazvať, je neviem, či 90 dní, nie? Myslím si, že áno, tak to nie. Nejaké... No, že to znamená, že to máme 3 mesiace, hej? No ale ja si stále myslím, že to rozhodnete od toho, od som príklad počul o a možno, že o značke Bílenka, že kým to kúpim, že to môže byť, že pokojne aj rok, aj dva. môže. tým sa nezapodievate tým pádom, hej? Že... No hlavne, určite dlhé obdobie z toho dôvodu, že máme akoby dve hlavné sezóny. Že tí ľudia sú zvyknutí nakupovať topánky v jarnej a potom v jesenej v jesennom období. to znamená, že prídeš v marci a chceš si vyriešiť najbližšie leto a prípadne jar, leto a skoro jeseň. A potom prídeš v jeseni a chceš si vyriešiť zase že celú zimu. Že v týchto dvoch obdobiach je úplne že extrémne väčší dop dopyt oproti iným mesiacom. Že ty, aj tak, keď sa začneš rozhodovať, že na začiatku leta, tak k tým barefootom prídeš väčšinou, už si povieš, a dochodím teraz tenisky a kúpim si až na jeseň na najbližšiu sezónu topánky. Alebo počkám na zlavy to takisto vidieť napríklad z Black Friday, ktorými nesaportujeme a nerobíme zľavy. A presne sme videli ten trend, že, že ľudia čakali pred Black Friday, konkurencia spustila uh, kampane, my sme prepadli v predajoch, pretože sme to nerobili, nesaportovali, robili sme iné aktivity, skôr brandového charakteru. A my sme spali pred Black Friday, neurobili sme zľavy a ľudia sa vrátili s extrémnymi nákupami hneď po. Ale vyslovene vyč vyčkávali, že oni takisto ten, ten, ten ktorý už je rozhodnutý, má nejakú stratégiu, tým, že na tieto panky si asi šetrí dlhšie a nie je toľko ľudí, ktorí by to prišli a kúpili ich hneď, tak, tak majú v tom rozhodovaní aj takéto pohnutky. Že to je na stratégia, či to potrebujem, nakoľko to potrebujem a tak ďalej. OK. Spomenul, spomenul, si tie rôzne obavy, možno, že by som to nenazval ani obavy, ale možno, že otázky, ktoré majú ľudia, keď to zvažujú, odkedy sa prvýkrát dozviem o nejakom produkte, ja povedzme, že o berfutoch. a ja dokým si to kúpim, tak niekoľko vecí, možno, že hlavne takí ľudia, čo veľa zvažujú, tak, tak potrebujú zistiť. Adresuje značka Bilenka nejakým spôsobom tieto otázky alebo obavy v marketingovej komunikácii? Máte nejakú stratégiu, aby ste vlastne tieto otázky ľuďom zodpovedali počas toho rozhodovania? Áno, to je kontinuálna komunikácia, ktorá je nastavená. To znamená, že my komunikujeme, že nejaké health benefits, čiže zdravotné hľadisko, že vysvetľujeme. Vysvetľujeme potom, že sme slow fashion, že ako k tomu pristupujeme, ako naše hodnoty, to znamená nejaké hodnoty, nejaký... A to sa dá triešiť na ďalšie veci. A, a takisto potom, že správnosť ako keby toho rozhodnutia vybrať si barefootovú obu. A kým sa ty odvážiš, lebo tam nie sú len také, že, že či to bude pre mňa dobre a tak ďalej, ale také, že úplne praktické, ako si vybrať správnu veľkosť, lebo my sme hlavne online. Mm -hmm. Že tam nakupujú hlavne ženy a potrebujú to čo najlepšie vidieť, potrebujú tam mať nejaké video, chcú, vedieť, ako sa táto pánka správa, chcú vedieť, že či to môžu vrátiť, dokedy to môžu vrátiť, ako si zvoli tú správnu veľkosť, ako to vie potom vymeniť, či sa to platí. Veľa takých praktických potom bodov, ktoré my takisto komunikujeme, že áno, máš dopravu zdarma, vrátenie máš zdarma, veľkosť, máme veľkostné tabulky, máme nejaké komparačné tabulky, okrem toho máme, máme nejaký content plan, ktorý produkujeme cez všetky naše kanály a plus máme ešte, že blog, kde sa zaoberáme rôznymi témami súvisiacimi priamo s Berfotom alebo veľmi príbuznými, kde si o tom vieš prečítať, vieš Takisto si vieš pozrieť nejaké reviews, ktoré my podporujeme a spolupracujeme s množstvom fyzioterapeutov, rôznych barefootových odborníkov. Máme veľmi dobré spolupráce v Amerike, v Nemecku, v Slovinsku, kde sú ľudia, ktorí sa tým veľmi zaoberajú a komunikujú to na sociálnych sieťach, majú veľmi veľa followerov a tam tí ľudia získajú tieto poznatky. Takisto máme náš štandardný support. Tí ľudia sa priamo, naši zákazníci budúci alebo aj existujúci, sa pýtajú. Oni napíšu na messenger, napíšu mail, zatelefonujú, že ako si mám vybrať túto panku, prečo to je takto, že či je to vhodné, ak má on nejaký, napríklad, že Halux Valgus, teda nejaký ten vybočený palec, alebo má ploché nohy, alebo jeho dieťa má ploché nohy, že či, to, či to vieme skonzultovať. My do istej miery toto vieme a to či ako keby záhranou, tak odporúčame vždy na lekára, ktorý ktorého má ten, ten prípadný zákazník a nech to konzultuje s ním. Lenže čím viac, akoby tí pracovníci aj z tohto medicínskeho sveta sa prikláňajú ku barefootom. Takže všetko je na dobrej ceste. Mm -hmm, chápem. Spomenul si nejaké, že, aj nejaké konkurenčné značky a možno, že aj lídra na trhu. Čo je dneska ten hlavný informačný zdroj o barefootoch? Je to váš web, alebo je to že niečo úplne iné? Je to Wikipedia, alebo je to nejaký kontentový portál konkurencie? Ja si myslím, že to je influencing momentálne. Že keď sa pozrieme, že presne na, na affiliate program, ktorý máme a využívajú ho teda sa jasné, že nejaké cashbacky, nejaké kupóny a tak ďalej a porovnávače, tak sú tam aj, že obsahové weby. A tie obsahové weby, či blogy, alebo to je Instagramový účet, alebo Facebookový účet, alebo sú to dokonca teda, a to už je mimo teda affiliate ale nejaké Facebookové skupiny, kde sa ľudia radia, tie skupiny sú obrovské. Tam sú 10 tisíce ľudí na Slovensku, v Čechách, v Nemecku, a oni si vymeniajú informácie o barefootoch. Majú tam nejaké pravidlá a diskutujú o jednotlivých modeloch, ktoré vychádzajú. Ľudia to recenzujú sami medzi sebou. Tak to je proste komunita. Aj Bielenka vyrástla vlastne na komunite, značka ako taká. S tým, že my sme začali s kontaktným rodičostom a nie s barefootom, ale s, s nositkami, s šatkami a s nosením detí. Čiže s cieľovka mamičky a presne ľudia, ktorí sa zamýšľajú nad tým, ako to robiť čo najlepšie, jednak pre dieťa. A tieto mamičky kontakt s barefootom väčšinou mali, pretože pre deti sa odporúča barefoot, keď sa ti vyvíja nožička na tomu dieťaťu, tak uh, potrebuje mať voľnosť, nemôžeš ho obmedzovať a tak ďalej, takže odporúčajú väčšinou lekári barefooty a tie mamičky to nakupujú. My sme ich nemali v tom čase, my sme začali ísť s do dospeláckou obuvou a prečo keď dávaš niečo, to, to, najlepšie chceš dať dieťaťu a potom to nedáš sebe, že že ty budeš ho nosiť na schvál horšie topánky, väčšinou tu ľudia potom prejdú aj, aj sami. Ja som berchut. skôr opačnú situáciu videl, že som mal pocit, že ľudia, aspoň teda takto bežne vydávam, mm -hmm. že ľudia že skôr na tých deťoch šetria v takomto zmysle, že keď kúpim z iné topánky, tak neviem, poviem, do Decathlonu kúpim dieťaťu, lebo však rýchlo mu rastie noha, neoplatí sa mu kúpať také drahé a potom keď kúpim sebe, tak kúpim, teraz nehovorím o svojom prípade, ale že keď kúpim sebe, no tak to sa oplatilo, mnohé mi nerastie, budem to nosiť 5 rokov. A, a viackrát si spomenul tie ženy. To tak, už mi to tak cinklo predtým, že ženy mm -hmm. ako cieľovka, že to je, že väčšina tých ľudí, to je naozaj tak, že väčšinou ženy riešia barefooty, že muži si nekupujú takéto panky. Kupujú si aj muži, ale tým, že zase online a že určite ženy majú väčší sklon nakupovať fashion online ako, ako muži. Aspoň zatiaľ tak je, naši našich to tak je. A koľko to je, akože 80 20? Presne, že cez 80% sú wow. ženy a tým, že Bilenka, že keď nikdy nepočul si o, o Bilenke a tak možno musíte základ... nazvať si druhý, druhý, brand založiť nejaký B. Rudolf alebo niečo také. Presne, to už máme pripravené a to bude <laughs> v marci, áno. A povieš o, aj, ako sa bude volať? Nie. Sú to dve značky, kľudne poviem. Jedna značka sa bude volať, že Berberix a druhá sa bude volať Newton. A tam presne riešime to, čo nedokážeme pokryť Bilenkou. Takže Berberix bude sneakers, značka tenisky a asi aj vhodnejšia aj pre nás ako cieľovka ako chlapov a, a tretia je a, Newton a tento Newton bude pokrývať skôr taký že outdoor. Je taký tento štýl, že do lesa trail, nejaký trošku Chápem. šport. Čiže idete stratégiou že tvoriť nové značky a že už to nebude mať nič spoločné s Bilenka, že už... Je to by Bilenka, stále jedna firma mm -hmm. a to know-how sa prenáša, ale o, áno, názov je iný, tie modely budú iné a vykrývame týmto publikum tak, aby sme im vyšli v ústrety. Dobre. Spomenul si uh, za, za ten čas, čo sa spolu bavíme, veľa marketingových aktivít, ktoré robíte asi v rôznych kanáloch. Uh, vy ich nejakým spôsobom aj takto delíte, že také, ktoré sú tesne pred nákupom, to je to, čo si vravila, že Analytics vidí, že sa rozhodne rýchlo. Uh, a také, ktoré sú, že dlhodobé, že tu pri, pri iných aktivitách, kde vysvetľujeme, prečo Barefoot a tak ďalej a tak ďalej, že delíte ich na takéto dve skupiny? Nie je to naše primárne delenie, že nerozdelujem teraz všetky marketingové aktivity na tie, ktoré sú na začiatku a, a neskôr, ale áno, máme ich takto rozdelené. Že máme aj dokonca kampane, ktoré sme úplne uh, postavili na tom, že, že definícia problému a následne uh, toto takto zacielime, povedzme, že nejakým článkom alebo YouTube videom alebo niečím obdobným, kde tohto fóra človeka remarketujeme už nejakou performance kampaňou O, kde ho chceme už zlomiť. Čiže najprv ho edukujeme a potom ho mu chceme priniesť to riešenie a produkt, ktorý by mu vyhovuje. No a hneď mi napadli dve veci, lebo teraz si mi tak nahral, že OK, edukujete a potom remarketujete. No a koľko mu necháte času alebo koľko ste ochotní do toho človeka investovať? Ako dlhý je nastavený ten, zase, neviem, ten odborný pojem? časové okno, alebo ak som tázal, ako dlho si necháte toho človeka v publiku. Sverujem k tomu, že koľko ste ochotní do ňoho investovať peniazy, kým si kúpi topanky. No, naše publika, ak si dobre pamätám teraz, tak sú nastavené maximálne do 180 dní. Takže keď si niekto rozhoduje sa rok, tak má smolu, hej, už. Nie, on spadne do toho publika väčšinou znova, ale, ale že túto stratégiu budeme upravovať, že nie je to že ideál, ale že funguje ten rast je tam viac ako 100% stále. A dokonca v niektorých mesiacoch my sme mali že 400% rast uh, tento rok. To an, na niektorých trhlo tým, že máme veľa geografií. A toto chceme prehodnotiť. Tým, že my sme niektoré veci nedokázali urobiť úplne ideálne, ako by sme chceli marketingovo, aj to z kapacity dôvodov, z finančných a tak ďalej, tak, uh, tak sme sa tomu tak nevenali, urobili sme to tak, že jednoduchšie, ale fungovalo to a teraz sa práve, práve bavíme o tom, že uh, trošku to prekopeme a dáva nám to uh, príležitosť. Uh, my sme založili aj IT oddelenie konečne, lebo mali sme všetko externe, teraz máme už interné IT oddelenie, ktoré nám uh, môže pripraviť skripty, môže nám proste pripraviť dáta tak, ako by sme potrebovali a my si k tomu vieme potom urobiť zase nové akúby, stratégie. Dobre, tak chápem, že možno že zvýšite 180 dní na niečo viac. Ak sa nemýlim, tak limit je tam niekde na štvornásobku možno toho alebo tak, minimálne v Google Ads napríklad. No a e, ok, máte kampane, ktoré sú na začiatku nákupnej cesty, povedzme, že edukujete. Aký je rozdiel v tom meraní, že čo vy meriate na začiatku a na, na konci predpokladám, že objednávky a nejakú proste... celoživotnú je, hodnotu zákazníka, neviem čo, niečo také. Ale na, na zač čo, čo meráte na začiatku? Aký je tam rozdiel? No, to strašne závisí, že na, ktorú, na ktorý kanál sa budeme pozerať, lebo niekde, tým, že to je cross device, tak je to už veľmi komplikované. My sme tento rok začali robiť televíznu reklamu, mali sme už na jar jednu kampaň, na jesen druhú kampaň. Je to... Na Slovensku alebo aj v zahraničí? V Čechách sme to robili. Okay. Na Slovensku sme to zatiaľ nerobili, iba v Čechách sme to vyskúšali a performancované to fungovalo veľmi dobre v kombinácii teraz s ďalšími kanálmi. A. Tam, to nás, tam, tam sú nejaké proste metriky. Hej, nakupuješ proste v nejakých grpoch, vieš, ako máš opakovanosť, koľko raz si zobrazil tú reklamu a tak ďalej. Že Toto vieš, ale neviem to vyhodnotiť, že, že viem si to prepočítať do nejakých nákladov. Ale stráca sa mi ten connection s tými dátami, ktoré mám zase v Analytics. -e, že nevidím, že áno, tento prišiel z telky. Že... A to no, ale to... tak povedzme, že by ste mohli merať možno že koľko ľudí spontánne hľadalo značku Bilenka alebo tak v Google, alebo ano, Čiže, niečo hej, také. Ale stále je to taký, že, že odhad, že dobre, že urobili sme nejaké 4-5 nových kanálov a nových aktivít v rámci tej kampane, ale neviem povedať, že dobre, tu sme ju kúpili, že 10 miliónov zobrazení v telke a 5 miliónov v YouTube a ďalších neviem koľko miliónov niekde inde, v nejakých možno aj onlineových veciach ďalších, ale neviem povedať, že dobre, že telka mala úplne najväčší dopad. Že toto neviem povedať 100%. Ja viem, že zmena bola pozitívna, že... Tak ale budete vyhľadávaní... takú kampaň robiť ešte raz, alebo nie? Budeme, áno. Prečo budete robiť, keď nevieš povedať, či bola úspešná? Viem povedať, že v globále bola úspešná, že ten mix, ale že ak by som mal vyhodnotiť, napríklad, ako keď Markov modely vyhodnocuješ to, o, tú konverzum cestu a jednotlivé zastúpené kanály, že, že si povieš, že dobré, mailing mal taký impact, toto mal taký impact, tak ja neviem povedať, že úplne 100%, len odhad, s ktorým nejako pracujeme. My si povieme, že malo to mať impact takýto, ale neviem to povedať na 100%, že, že telka teraz urobila impact taký a taký. Ja viem povedať, že o 45% vz, vzrástli tržby, o 50% vznikli počet transakcií, predlžil sa čas na stránke o 20%. Možno, že sa spomalil ve mne, keď prišlo veľa ľudí. Aj, aj to sa stalo? <laughs> Nie, je možné tým pádom nejako povedať, že tak, ale túto aktivitu už určite robiť nikdy nebudeme. Dá sa to povedať? Pri niektorých aktivitách sa to dá povedať. A, či, a čo je ten dôvod? No, akože musel by som povedať nejaký konkrétny príklad, ktorú aktivitu sme takto stopli, ale sú to skôr on, offlineové aktivity, ktoré... Že, taký print napríklad, alebo tak. Že... Print a prečo? No tiež to nevieš vyhodnotiť. Nevieš, že môžeš jedine pozerať na, v čase na zmeny a že či si menil ostatné kanály, že či niečo oni priniesli a keď sa nič ako keby nezmenilo a sezónne nám to medziročne alebo medzimesačne uh, neukazuje nejaké, nejaký, nejakú zmenu, ako kvíli, že rádio, o rádiu som nehovoril. Že pre mňa akože najhoršie zatiaľ vyhodnocovať rádio a ukazuje sa ako keby najhorší kanál zo všetkých a aj to závisí, že akým spôsobom sme tam fungovali. Už posledné rádio sme robili uh, nie čistý, že nejakú spotovku, ale spotovka, moderátorské vstupy, do toho priamo zapojenie tých moderátorov ako influencerská cesta. A vtedy to ako keby dávalo zmysel, že dostali sme dobrý kontent, ten kontent fungoval, fungoval povedzme, že na Instagrame, ale to, že, že, či spotovka doniesla o toľko viac nákupov, alebo teda aspoň ľudí v danom regióne, zase keď poviem, že to môže byť Česká republika alebo Slovensko, tak to je veľmi ťažké. Akože neprišiel som k takým dátam, že, že so 100% istotou ti poviem, že dobre, tak teraz nám to prinieslo o toľko to viac. Je tam odhad na základe toho, že pozriem si všetky ostatné kanály, ako sa menili a ako keby ich vplyv viem presnejšie vyhodnotiť a ten zbytok bude ako keby vplyv toho rádia. Chápem. Bavili sme sa o tých ľuďoch, čo inak rádio, keď sa ešte k tomu vrátim, tak teraz Spotify je vypredaný, tak tam už si reklamu nedáte. Dali ste, či nedali ste? Nedali sme zatiaľ. Nedali ste, to je úplne, že ja schválne mám Spotify zadarmo, uh -huh. aby som počul všetky reklamy a uh -huh. to je normálne že extrém, že ak sa to zvyšilo posledný, posledné dva týždne, tak to je extrém a už sú, že keď predtým boli len také tie spoty uh, na Spotify, neviem, ak sa volá ten reklamný formát, tak teraz bývajú, že sponzorované playlisty a že naozaj, že veľa značiek využíva túto reklamu, tak je to taký nový trend teraz. A Bavili sme sa o tých ľuďoch, ktorých treba presvedčiť o barefootoch. Povedzme, že tých, čo sú tesne pred nákupom, nakúpili. A ako sa líši vaša komunikácia, keď sa bavíme už o ľuďoch, ktorí si od vás nejaký produkt 1, 2 kúpili. Tým hovoríte čo? Tým ukazujete len, že máme takéto topanky a v takejto cene zľave alebo nejaký pekný model, alebo že čo im hovoríte, keď už vlastne ste ich raz presvedčili? No potom je to tá, to portfólio. My sme teraz pridávali do portfólia produkty. My sme začínali s produktami nízkymi a vysokými topánkami, že nemali sme zimné, nemali sme detské, nemali sme sandále a tak ďalej, že postupne to portfólio rástlo, že my sme pridávali typy obuvy, tí, čo to mali a boli happy a boli berfuťaci, tak kúpili si ďalšie, lebo boli s tým spokojní. A dnes je to, dnes je to o tom, že materiály, že naozaj, že trendy, že ako to vyzerá, vieme im odkomunikovať. Asi je nejaká inovácia, nie? Áno. Že... To... som nejaké to čo ste, že vylepšili ano. ste ich nejako. Presne, že... Nechcel to... by som byť ten, čo má ten, tie staršie vtedy. Že sú to že rôzne typy podrážok, rôzne gripy, že máme, povedzme, model, ktorý presne má tú podrážku, ktorá sa tak nešmíka. Je to, je ekológia, že pracujeme na topankách, ktoré budú viac eko, to znamená, že majú buď recyklované materiály, alebo sa dajú kompostovať, alebo aspoň čiastočne sa dajú teda kompostovať, lebo 100% kompostovateľné topanky nemáme, ale aj to je náš by sen, že dobovisť do toho momentu, že naozaj vyrobíš kvalitné topanky, ktoré ti vydržia niekoľko rokov a potom ich môžeš hodiť do kompostu a rozpadnú sa. Do takého, kde sú tie červíky, čo má na pálkone. niekto, nie? To neviem, či by až takto fungovalo, ale sú to materiály, že existuje napríklad, že, že taká koža, ktorá sa dokáže kompostovať, že nie je nápustená nejakými látkami. Takisto podražky sa dajú dneska robiť s prímesou šupiek z jablka, z ananásu, zo všetkého možného. A akurát to je, povedzme, že kompostovateľ, alebo teda recyklovateľnosť na úrovni, že 80%. A zvyšok je tých 20% to pojivo, ktoré tam musí stále byť nejaké technické. A toto sa stále posúva. Takže že ten, ten cieľ je urobiť naozaj topánku, ktorá zanecha najmenšiu nejakú uhlíkovú stopu a, do, a čo najmenej odpadu, aby z nej vzniklo. Že, že týmto sa zaujíme veľmi, aj pri týchto nových modeloch. A samozrejme aj packagingom a tak ďalej, čo sa týka EKA. Takže toto je podľa mňa ten trend a nevyhnutnosť do budúcna a súvisť aj s našimi hodnotami vo firme. Že tam sme zameraní, toto, tým ľuďom, toto vieš komunikovať ľuďom. Zároveň tým, že sme slow fashion, tak my veľmi optimalizujeme to, že koľko vyrábame. Preto veľa topánok my predávame aj v predpredaji. Že je bežné, že ty si kúpiš od nás topánky mesiac dopredu. A ešte ich nie sú vôbec na trhu, nikto ich ani nevidel, nedržal v ruke. A ľudia to kupujú. Ale je to presne kvôli tomu, že nám to pomáha veľmi optimalizovať tú výrobu a nevýrabať moc na sklad a tak ďalej. Uh -huh. A není nie to troška protichodné, že keď uh, si predstavím, že slow fashion nech mi vydržia aspoň uh -huh. 5 rokov, uh -huh že komunikovať vlastne s tými zákazníkmi, čo ste im už niečo predali? No a prečo nie? Ty si môžeš kúpiť topánky, uh, to pánky, ktoré potrebuješ na leto, môže mať sandále, potom môže mať zimnú, alebo potrebuješ tiež nosiť, že nekončíš pri jedných topánkach. Nemusíš ich mať, že, že 40, to sa... Takýto rytmus má tú svoju skriňu s teniskami, áno. tak to není vaša vízia o vašom ne, Nie je to naša vízia. Že, že stačia že... mi dvoje, troje, prípadne zásobím potom rodinných príslušníkov, takže Presum. stále máte čo predať samozrejme aj. Ja som napríklad môžem kúpiť. Úplne tohto názoru, že ja nemám veľký počet topánok, nemám niekoľko, možno mám 5-6 v rámci roka obľúbených svojich bylenkovských, ktoré mi naozaj vydržia dlho. Ja mám dokonca ešte naše prvé, prvé vintery na zimu topánky, ktoré stále bežne nosím. A teraz máme krásne modely, a ešte som si nezobral ten nový, lebo ja som úplne happy s tým, čo mám. Vyzerajú výborne a dlho mi vydržali a držia teda stále. Takže nemám dôvod to meniť a ani to je proste môj názor a aj väčšinový názor firmy, že, že, áno, však kúp si, ale kúpiš si naozaj, že je dobré to pánky, kvalitné, my tam nešetríme na materiáloch, nešetríme ani na tej práci, preto to nerobíme v Ázii, nerobíme to v Južnej Afrike a podobne ako niektoré iné značky. Robíme to za proste fair mzdu a, a s materiálmi, ktoré sú čo najlepšie, ktoré nájdeme. Boli sme kolegov, ktorí boli na niekoľkých o, výstavách teraz tento rok. Boli v Dánsku hľadať materiály, boli v Taliansku na výstavách, kde sa presne dopočuli aj o tých, o, o, boli v Portugalsku, kde si pozerali technológie, pozerali si to, že, že čo sa dá, že čo, kam to vieme ďalej posunúť, že naozaj, že z čoho sa dá vyrábať a podľa toho my už plánujeme tú budúcnosť. Že? Áno. Uh, jednu vec som chcel a súvisí to s tým, že Neviem presne, že aká ste vy veľká značka v porovnaní s tým, povedzme, čo si povedal, že líder uh -huh. na trhu a že koho úloha je vlastne robiť povedomie o barefoote? No, to je ako keby som sa spýtal, že koho úloha je robiť povedomie o a, autách na elektriku? Že, je to, že vy sa zveziete na niekoho chrbte, že robí to ten líder, alebo to robí každý z tých hráčov na trhu? Robia to všetci to je akože základ každej tej komunikácie, tej značky je, že, že vysvetľovať, že prečo barefoot, že, uh, že prečo to je dobré a tak ďalej. To komunikujú naozaj, že všetci. Ale podľa mňa najsilnejší nositeľ uh, tej informácie, že prečo to je dobré, sú samotní tí zákazníci, ktorí medzi sebou diskutujú a sú v tej komunite. A tú tým... komunitu, ktorú si povedal viackrát, že uh, aká je ona dneska veľká vlastne na Slovensku? O akom počte ľudí sa bavíme? Podľa Slovensku? teba odhad, že čo to je, že percento som... populácie alebo 10? To je teraz ako, že to si ma zaskočil, že ťažká otázka. Určite viem, že v tých skupinách na Facebook, ktoré sú čisto slovenské, sú že, že 10 tisíce ľudí. Čiže nie je 100 tisíce. Možno to bude, že nízke 100 tisíce, ktorí to využívajú. Ale tým, že pre nás nie, nie je ani Slovensko, že jednotka v odbere našich produktov že my máme niekoľko krajín, a ideme do sveta, takže to sa mi takže ťažko hodnotí. Máme ako keby uh, potenciál v tých jednotlivých krajinách nejako vypočítaný, že viem, že koľko zákazníkov asi vo Francúzsku, koľko v Nemecku, aké sú tie nálady, že sledujeme si to, my sme v tých skupinách v rôznych krajinách, takisto podľa tých influencerov v tých krajinách vidíš, že kde sa to hýbe, že vidíš, koľko majú followerov, koľko uh, ľudí interaguje, aký tam je engagement, koľko dokážeme za týždeň mi zacieliť ľudí, ktorí uh, majú ten engagement na našich stránkach, tak vieš urobiť z toho nejaký odhad. Ale že čisto, že Slovensko, to by som fakt, že kecal, že to by bol taký dosť, že odhad veľmi hrubý. A nemáš ani info o nejakom, že výspelom trhu, napríklad, Veľká Británia, alebo to francúzsko, čo si hovoril. Barefootový vyspelý trh je podľa mňa, že Česko. Fakt? Aj Fínsko? Kde sú naozaj, že, že tam je to ako, že čo, že každý desiatý človek nosí barefooty, alebo stále to nie je takto ďaleko to by som klamal, keby som ti povedal, že to takto je, ale je vidieť, že ľudia tam majú iné hodnoty, inak rozmýšľajú, aj, aj tam, keď celé Fínsko čo sa týka že Montessori, prístupu k životnému štýlu a tak ďalej, že viac inklinujú k týmto veciam a naozaj je tam viaci, napríklad aj, aj kamenných prevádzok, viaci tam je online nových obchodov, my tam máme top odberateľov v týchto krajinách a pre nás je top, že Nemecko, ale to je veľkosťou toho trhu a Česko je veľmi zaujímavá krajina, tí ľudia, takisto. Česko má totiž dosť veľa vlastných značiek. Tam je viac ako 20 značiek barefootových. Uh -huh. A na Slovensku, Slovensku je ich koľko? Šesť. Z toho vy idete pridať ďalšie dve? Hej, no ak to takto vezmem, tak áno. Ale tak my sme najväčší v rámci, v rámci Slovenska, čisto takýž barefootový. Je tu ešte jeden konkurent, ktorý robí, skôr by som povedal, že alternatívu barefoot alternatívu, alebo teda oni to majú označené ako barefoot, ale majú iné produkty, ktoré nie sú barefootové, takže sa mi to ťažko hodnotí, že aký šer z ich tržieb tvoria čisto, čisto barefooty, ale to robia len detské. A veľa detských značiek je barefootových v Čechách, alebo teda ešte v Holandsku je to veľká, celkom veľká značka. Na to, čo si hovoril o tom, že online predaj, že je pre vás dneska asi, že neviem, 100 takmer 100, lebo my máme len jednu, o, jednu prevádzku o, v Miraži, v Žiline, v obchodnom centre. Tam máme vlastný obchod, o, druhý pripravujeme toto v Bratislave, i keď tu v Bratislave máme ešte jednu spoluprácu s jedným obchodom vo Vive. A partneri, keď viem, že veľký obchod, tak, tak tí, takisto sú rozdelení, že online niečo majú kombináciu, že aj kamenné predajne, aj online takže to by som neviem, ako to chceš teraz vyčleniť. Že samostatne? Ja som chcel len, že či to rozhodnutie predávať to online bolo výsledkom toho, že ste boli akoby, že mladá značka a že uh, ste nemali na to budget, aby ste sa Určite. spravili 10 obchodov, alebo že to bolo také, že je to ten preferovaný spôsob nákupu od ľudí. Takže efektívnejšie. efektívnejšie. Ale nie je to tak, že by si ten človek chcel tú panku naozaj predtým vyskúšať, ako si ju kúpi? Ako bežne, keď si obu kupujeme podľa mňa aj chcú, ale tým, že aj, aj, tom, ten, aj, COVID tomu pomohol, že pandémia, že všetci sa presúvajú do online stále viac a viac, lebo ísť do toho obchodu, tak je to nevyhnutnosť, že ten online stále rastie a posilňuje. O, a to je zase úplne že iná téma, ale že a retailové prevádzky, aj ich charakter sa mení. Že už sa menia skôr na showroomy, pick-up pointy a tak ďalej, že sa o, taká, ten klasický obchod, kde proste prídeš, vyskúšaš topánku, áno, nie, a ideš preč, už o, ten koncept ide do úzadia. Ja som asi nejaký dinosaurus v tomto. Ale všetky nové prevádzky, lebo my teraz na tej jednej pracujeme, tak všetci, aj, aj tí poskytovateľe v tých obchodných centrách tlačia, že inovácie, že proste ukážte interaktívne, ako to môže vyzerať na nohe v predajni, že môžete si online objednať na predajni, stiahnuť z predajne, že môžete prísť na pick-up prečo sa teraz všade rozširujú boxy prepravcov a podobne, že tí ľudia objednávajú online, chcú si to proste obchytať, ideálne, že aj na predaní, kde to môžeš objednáš si to, prídeš to na tamto tam to vyskúšaš a rovno to aj vrátiš, že to je proste ten servis, ktorý tí ľudia dneska požadujú a tie predaní sa tomu prispôsobujú. Dneska, keď chcem, tak prídem na predaní a vrátim to priamo na aj keď som to kúpil online. Legislatíva tomu takisto nahráva, že si povinný umožniť zákazníkovi vrátiť tovar do 14 dní, pokiaľ to nakupoval online. Pre nich je to výhodné pre zákazníka. Bilenka od 10 rokov. Predstavoť, mám si to predstavovať tak, že prídem do neviem, Dichmannu a budem tam vidieť Bilenka a Newton a prídem do nejakej iné, prídem do Borimol a bude tam váš obchod, alebo že aká je tá vízia o 10 rokov, ako to bude vyzerať? Máš predstavu alebo máte ako firma, značka predstavu o tom? Máme, ja si myslím, že dokážeme sa stať jednotkou na trhu v Berfutoch. To myslím, že dosť dlhý čas na to, aby sme to zvládli. A to, že budeme hlavne online, podľa mňa stále bude platiť, ale už budeme mať sieť retailových prevádzok minimálne v niekoľkých krajinách, ktoré zdvihnúť zase ten, ten servis tomu zákazníkovi. Už teraz máme na na budúci rok minimálne aspoň jednu ešte ďalšiu urobiť v Čechách. A ak sa podarí, tak budú aj dve a ešte jedna na Slovensku. Zostrej všetko závisí od tom, aké budú zase podmienky a, a obmedzenia a tak ďalej. Ale o, ten retail o, vnímame skôr ako že ďalšiu ako keby úroveň servisu voči zákazníkovi. Chápem. No znie to ako veľmi pekná vízia a moja posledná otázka na teba, Peter, je taká obligátna a tá je, že čo si dneska dáš na obed, keď si tu v Bratislave, si tu na pracovnej ceste, predpokladám. Áno, áno, ale toto bude zrejme komplikované v týchto podmienkach, ktoré sú, ale vidím to na nejaký oh, lososový sendvič, <laughs> možno veľmi rýchlo, lebo máme ešte ďalší program, takže to bude taký náročnejší deň a posedieť sa nedá nikde, takže to bude takto improvizované. Áno, áno, možno by si mal zvoliť nejaký slow food. <laughs> Je to možné. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. A sledovali ste 26. časť relácie Marketing obedu a bavili sme sa dneska o barefootoch a o tom, ako dlho sa ľudia o nich rozhodujú a čo robí značka Bilenka preto, aby toto rozhodnutie skrátila a podobné témy. Ďakujeme za sledovanie.